Si istá, že ideme dobre? Úplne nie, ale fakt sa mi zdá, že odtiaľto sme prišli. Ja sa bojím, ja už chcem ísť do toho bunkra na strome, lebo nechcem tu byť v lese. Ja viem, aj my sa bojíme. Nebojte sa, ja podľa mňa asi idem dobre. Asi? No tak to ma moc neupokojí. No, však sme išli len rovno, nie? No. Klaudia. No. Neboli sme pri tejto rieke pred chvíľou? Asi boli. No výborne, my sme sa úplne stratili. Celý čas sme išli do kruhu. Ja chcem maminku. Nebojte sa však, určite vaši otcovia už poslali pomoc. O chvíľu nás nájdú, určite. Určite nie sme ďaleko. Ani od bunkra, ani od toho miesta, kde sme vlastne prišli. No tak to dúfam. Ja by som ešte skúsila ísť tou stranou. Možno tam je ten bunker na strome. Lebo fakt by sme nemali byť v noci takto tu. Ty nás chceš ešte viacej stratiť? Však dobre vidím, že ty nemáš poňatia, kam ideme. Ja mám, len trošku som asi zle zabočila. No dobre, Klaudia, ja ti verím. Ja by som išla. Ja chcem ísť za maminkou. Ja by som tu zostala radšej pri rieke. Ja by som radšej išla s Klaudiou ďalej. Ale však ty sama si predtým povedala, že keď sa stratíš v lese, nemáš opúšťať to miesto, kde sa stratíš, lebo inak ťa ťažšie nájdu. Ja viem, ale čo keď naozaj nájdeme ten dom na strome? Tam nám bude oveľa lepšie. Ja chcem ísť na dom na strome. Ja nechcem byť tuto, tu je to strašidelné. Dobre, tak poďme teda skúsiť pohľadať ten dom. Tentokrát nepôjdeme doľava, ale pôjdeme doprava, hej? Ale však my sme naposledy išli rovno. Áno, išli sme rovno, ale vieš, všetky stromy sme obchádzali doľava. Či doprava? Vieš čo, ja neviem, proste poďme niečo skúsiť, lebo ja tu fakt nechcem byť takto. Čo to bolo? To bol asi vlk. Vlci tu nežijú. To bolo asi niečo horšie. Dobre, poďme hľadať ten dom. A tentokrát budem viesť ja, dobre? Možno si to lepšie pamätám. No dobre. Podľa mňa sme išli rovno. Dobre. Tak poď, Mia. Ja nikam nejdem, ja tu zostanem. Aby ma našli. Ale nemôžeme sa rozdielovať, tak poď s nami. No tak dobre. Ale ja by som aj išla s vami, keby sme naozaj išli na ten dom na strome, ale vy sa stále len strácate. Však teraz sme práve proste išli len do kruhu. Neboj sa, Amálka to určite lepšie vie ako ja, však? No úprimne ani moc nie, ale no poďme. No super. Mne sa zdá, že to bolo fakt len rovno. Ale však aj predtým sme išli rovno. No ale potom sme aj zo párkrát zabočili, čo si nepamätáš? Ja už neviem. Je to tu také metúce. Všade sú stromy a tak. Sa tu nevyznám. Ešte, že sme to našli. Hej. Úprimne som prekvapená, že sme to našli. Vôbec som nevedela, kam idem. Jupi, budeme tu spať a nič sa nám nestane. Áno, a ja som veľmi rada, aj keď stále sa bojím, lebo stále sme v noci a v pralese. No ale do zajtra nás hádam nájdu, však určite sem aj prídu nejakí ďalší, proste sa poobzerať alebo tak. A nájdu nás. Len teraz musíme ísť tým strašidelným mostom. No dobre. No. Musíme prejsť na druhú stranu. Tak.
Všetci spolu, aby sme sa nebáli. Ó, a tu je ten papagaj. Áno, a jak sa volal? To je Pako. Aha. Tak on nás ochráni. No dobre. Už nemusíme robiť paniku. Máme tu všetko, čo potrebujeme. Ešte aj sprchu, aj záchod, aj posteľ, aj všetko. Hej, bude to v pohode, ale ja sa naozaj bojím, že nás nenájdú. Určite nájdú, niekto sem príde. Hej. Ešte tu máme aj záhradku. Ale tu aj tak nebudeme používať asi. Tak. Blbé je, že tu je len jedna posteľ. No ale možno sú tu aj iné postele. Aj tam vzadu som videla niečo, aj tam by sme sa mali pozrieť. Áno! No potom sa môžeme. A počkajte, však sú tu aj takéto. Vidíte spacáky? Super, môžem spať v spacáku. Aj takýto tu je. Čo to je? Čo sa stalo, Mia? Nič, len je tu nejaký úplne hnusný chrobák. Fuj. Prosím. Aký chrobák? To je nejaký červík. No fuj, no ja tu spať nechcem. Ja chcem ísť domov. Ale čo si, však to je len malý červíček. Fuj, Tomáš, nechytaj ho. Prečo? Čo keď je jedovatý alebo čo? Hups. Tak choď, červíček, inde. Ja tu nechcem spať s jedovatými červami. Ale čo si nie je jedovatý, to som mu len povedala, nech to nechytá. Dobre. Ja mám inú otázku. Čo budeme jesť? Vieš čo, to ma momentálne vôbec nezaujíma. Mohli by sme sa ísť poobzerať, či tu nie je nejaké jedlo. Ja vidím, že sú tu nejaké fazule a toto neviem, čo je. Hej. Ukáž. Aha, tuto si môžeme niečo uvariť. A upsík. A tu máme niečo ešte v tomto. Aha, tu je ešte aj kefky, pasta, ale to je niekoho iného, takže to by som nechytala. Ale máme tu takéto príbory, keby potrebujeme. Aha, aj tu je nejaká, čo to je? Nejaký madrac, počkaj, skúsim to dať sem na zem. Madrac, takže to máme ďalšiu posteľ. Vidíte, takže máme aj spacáky, aj posteľ, bude to v pohode. Nič nie je v pohode. Nechcem spať so žiadnymi červami. Chcem ísť domov. A čo keď ma niečo v noci pohryzie? Ale čo si? Nič ťa nepohryzie. Je tu určite veľa hmyzu. Takých pakos je. No vidíš. Poďme sa pozrieť na druhú stranu, že čo tam je. Či tam náhodou nie je ešte ďalšia posteľ, alebo čo. Videla som, že tam niečo je. Dobre, idem. Ideš aj ty, Mia? Idem. Tak poďme. Tak. To musíme vyliesť hore, vidíš? Lebo tam je asi nejaká platforma. Aha. Ja zostanem tu. Dobre, tak zostaň tu aj s ním, lebo nebudeme ho brať hore. Ale ja chcem ísť hore. Ale čo keď spadneš, alebo čo? Radšej tu zostaň. No, poďme, Klaudia. Pozrite, čo som našla. Je tu malá koala. Čo? Wow, naozaj. No tá je zlatá. To som ešte naživo nevidela. Ani ja som nevidel. No dobre. Odišla. Necháme ju tak. Pozri. Tu je naozaj nejaká platforma. Aj tu... Je tu posteľ, ale je tu aj niečo iné. Čo tam je, Klaudia? Opica? Huš. My tu chceme spať dneska.
Ona nechce ísť preč. Ukáž, idem tam. No povedz jej niečo. Huš, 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 huš. Huš. Už odišla, víš? Dobre. Tu môže tiež niekto spať. Inak pozri, je tu kopec ovocia na tých stromoch. Vidíš, napríklad aj tu je mango. Hej, to by sme mali obtrhať, aby sme mali čo jesť vlastne. Hej, tak zoberiem to mango. Si v pohode, Klaudia? Hej, však to bolo iba kúsok. Ale pozri, čo som odtrhla. Takéto mango. Super. Idem ešte pohľadať ďalšie veci na jedenie. Ideš, Amálka? Idem. A tam hore je posteľ, môže tam potom niekto spať. Dobre. Poďme sa pozrieť aj po tomto konári. Dievčatá, to by ste nemali, to je nebezpečné. Ale čo si, to je iba kúsok. Inak, Klaudia, kúkaj, tu je avokádo. Čo, to som si nevšimla. Pozri. 2 avokáda. Paráda. Tak poďme ďalej. Fú, ale tuto naozaj musíme dobre balancovať, lebo tu keď spadneš, tak je s tebou koniec. Dobre, však dávam si pozor. Vieš čo, zanesiem radšej to mango Mii, lebo ešte s tým náhodou padnem dole. Prosím ťa, Mia, zobereš toto, lebo je to nebezpečné, keď s tým idem. Jasné, aj ty toto zober a toto, pôjdeme bez toho. Tak, tu je zase tá opica. No len, aby nás nezhodila. Ale čo si? Kúkaj, tu už je úplne koniec konára. A pozri, čo tam je. Čo tam je? Nejaká divná opica. S takými veľkými očami. Dobre. Inak tu je ďalšie mango, ale nechcem sa po ňo načahovať, lebo padnem. Dobre, radšej ho tam nechaj. Ale čo keby preskočíme na túto druhú vetvu? Tebe šibe? Už teraz sme úplne nebezpeční a ty chceš ešte skákať? No a čo? Však to je len kúsok, fakt, kúkaj. Vidíš, v tom pohode. Skoro som trafila infarkt. Ale čo si? To je úplne v pohode. Dávaj len pozor, aby ťa teraz tá opica nezhodila. Čo si? Nikto ma nezhodí. Prosím ťa, opica, uhneš mi? Tu sú banány. Super, že som sem išla. No, len teraz musím skočiť naspäť. To nemyslíš vážne. No, ja idem radšej ďalej. Hop. Vidíš, nič to nebolo. No, super. Som sama zo seba prekvapená, že som v takejto výške. A ja inak. My sme sa predtým báli ísť len cez ten most. A teraz pozri, aké sme odvážne. Skáčeme tu po stromoch. No. Už sme naspäť. Našla som banány. Mňam, mňam. Super, dievčatá. A neveríte, čo som spravila. Skočila som z jedného konára na druhý. Ale však to si mohla spadnúť. A vieš, kde som ja bola? Ja som bola až úplne na konci toho konára. Úplne, kde už bol úplne, že tenká časť toho konára. A nespadla som. Joj, vy nie ste normálne. A inak včera ste sa báli ísť len cez tento most. A dneska tu takéto veci stvárate? No čo ja viem, už som sa nejako osmelila. A ja chcem ísť na taký konár. No ty určite nie. Poďte na druhú stranu. Pôjdeme sa najesť toho, čo sme našli. Tak, sme tu. Takže, kto chce čo? Ja si dám avokádo. A ja si chcem dať banán. A tento dám sem. Ja chcem mango. Dobre. Tak, už sme sa najedli. Podľa mňa by sme mali ísť už spať. Mne sa nechce spať. A ja sa bojím. Neboj, budeme spať niekde vedľa seba. Niekto môže spať tu, v tomto domčeku, a druhý môže spať na tej platforme. Takže, kto chce spať na platforme,
No, tam sa bojím ísť vysoko a tu sa zase bojím tých červov. Neboj, ja toho červa zahodím. Fuj, červík. Tomáš, som ti povedala, že sa ho nemáš chytať. Hups. Ďakujem, Tomáško, tak ja budem teda spať tu. Dobre. Tomáško, chceš ísť teda so mnou na platformu, lebo ja chcem ísť na platformu. Ja by som chcel byť tu v tomto domčeku a s tebou. Ale ja som chcela byť na platforme. Ale ja nechcem byť bez teba, sestra. Ja chcem byť tu. No dobre, tak budem tu s tebou. Jupi! Dobre, kto bude na posteli? Neviem, môžeš ísť ty, keď chceš. Nie, ty choď. No dobre. Tak mne zostala teda asi platforma. Keď chceš, môžeš byť tu s nami. Nie, ja som tam aj tak chcela ísť. Je tam väčšia zábava. No len je to tam aj nebezpečné inak. Čo keď zaspíš a spadneš odtiaľ úplne dole? Ale čo ste? No, ja si zoberiem toto. A viem, čo si dáme na zem. Ten madrac. My tu si teda predstelieme. Ja idem na platformu. Dobrú noc. Dobrú. Ja idem spať sem. A my si tu teda predstelieme, takže máme tu ten madrac. A ty chceš toto? Dobre, ty budeš spať tomto a ja si zoberiem toto oranžové. Tak. Super, aspoň budem mať celú platformu pre seba. Sice to bude asi trošku strašidelné, keď tam budem sama. Ale čo, nebude. Ja sa ničoho nebojím. Tak. Aha, čo je toto? Nejaká fotka. To dáme preč. Aké zvuky všelijaké. Tento zvuk bol nejaký divný. Dúfam, že to je nejaké veľmi milučké zviera. Dúfam, že to je to koala alebo niečo. Však prosím, že je to tá koala. Ale čo keď to nie je tá koala? Čo keď to je? Čo keď to je nejaký tiger? Alebo čo keď to je niečo ešte horšie? Čo keď to je nejaký duch? Alebo nejaká príšera? Čo keď to je nejaká džunglová príšera? Alebo nejaká veľká strašidelná opica? Ja sa už naozaj bojím. Ja toto nevydržím. Musím ísť za nimi. Dievčatá? Čo je? Čo ma budíš? Hej, čo nás budíš? Nič len. Ja som ležala a boli tam nejaké fakt, že strašidelné zvuky ako nejakého strašidla. Tak keď sa bojíš, no tak spí pri nás. A už sa nebudeš báť. Ale vy to nechápete, to fakt bolo niečo divné. Ja sa bojím bubákov, ja sa bojím. Ach. Dobre, máme sa tam ísť pozrieť, že čo to je. Hej, to by bolo super. No ja sa tam bojím ísť. A ja sa bojím bubákov. Ale čo ste, to sa jej určite len zdalo za to, že bola sama. A viete, že tu bývajú také zvláštne zvuky niekedy. Tak poďme sa pozrieť. No dobré. Uvidíte to, fakt je to divné. Tak, poďte sem. A možno stačí aj odtiaľto a čakajte na ten zvuk.
No to sú nejaké čudné zvuky. Veľmi čudné. Čo to je? No, ja neviem. Poďte ko mne, poďte ko mne. Vidím ťa, vidím ťa. Čo? Ja neviem. To si povedala ty? Ja nie. Vidím ťa. Poďte sem, poďte sem. Poďte sem, poďte sem. Naozaj je to nejaké strašidlo. Poďte sem. Však to bol len Pako. Poďte sem. Vidím vás. Čo? A odkiaľ sa on naučil takto rozprávať? Asi z hororového filmu. Ja už to tu naozaj nedávam. No, poďme naspäť spať. Idem radšej s vami, lebo sa už fakt bojím. Dobre, jasné, poď. Budeme spať všetci spolu a nebojte sa, zajtra ráno, keď sa zobudíme, tak nás tu už určite niekto bude hľadať. No dobre. No dobré ráno, deti. Čo? Konečne som vás našiel. Sme zachránení. Konečne chcem ísť domov. Chcem ísť za maminkou. Jasné, jasné. Počkajte, len to pojem do vysielačky. Haló? Áno, deti som našiel. Ideme domov. Tak poďte. Ešteže. Ja som hovorila, že niekto sem určite príde. Ja sa tak teším domov. A ja. Tak poďte. Dobrý deň, našli sme vám deti. Moja Klaudia. Sestra, ja už na teba nikdy nebudem zlý. No tak to chcem teda vidieť. Moja Mia. Môj Tomáško. Moja Amálka. Mia, veľmi si nám chýbala. Veľmi si sa tam bála? Áno, veľmi som sa bála. Ty moje zlatko, neboj sa, už sa nemusíš báť. Klaudia, ty si taká statočná, že si to tam vydržala. Ešte, že ste sa mi vrátili domov. Ešte, že na teba dala Amálka takýto dobrý pozor a obidva ste sa mi vrátili. No, mami, bolo to celkom aj v pohode. Nebolo to vôbec v pohode, bolo to strašné. Úplne strašné to bolo. Veľmi som sa bál. No, ale už ste tu. Ešte, že... Už vás s ocinom nikam nepustím. Ale čo si, mamina? No už nikdy.